Z Ružomberka do Korytnice, dejiny miestnej železnice a kúpeľov do roku 1918. Už jednoznačný názov knihy prezrádza, čomu sa v nej autor Slavomír Kontúr venuje. Rodák z Liptovskej osady, ktorý vyrástol práve na železničnej stanici, sa publikáciou pokúsil vyrozprávať príbeh Korytnickej železnice, ktorá priniesla spoločenské pozdvihnutie a vyššiu kvalitu života celému regiónu. Vyše 360 stranová publikácia je plná zaujímavých historických fotografií, map a nákresov. Pôvodne sa chcel autor orientovať len na históriu železnice. Pri písaní si však uvedomil, že jej osud úzko súvisí so vznikom a vybudovaním korytnických kúpeľov. Zameral sa preto tiež na osobu doktora Jozefa Ormaja, majiteľa kúpeľov a zároveň hlavného tvorcu železnice. V publikácii sa venuje vzniku kúpeľov a ich postupnému rozvoju. Rozoberá vtedajšie túžby po železnici a opisuje rôzne vízie o prepojení Ružomberka s Banskou Bystricou, či dokonca s Budapešťou a Krakovom. Autor tiež dáva odpoveď na to, prečo bola v tomto regióne nakoniec s riešením práve úzkokolejka, aká bola cesta pri jej povoľovaní, ako prebiehala samotná výstavba, jej financovanie a tiež menej známe údaje, ako napríklad, ako fungovalo dorozumievanie medzi jednotlivými stanicami, či akými spôsobmi sa snažili dosiahnuť bezpečnosť trate v blízkosti ciest a obydlí. V knihe nechýba majú detailné informácie o vozňoch a lokomotívach a tiež o tom, aký mala na kúpeľ a železnicu vplyv Prvá svetová vojna. Rozsiahle rozprávanie ukončil Slavomír Kontúr vznikom prvej Československej republiky a keďže vie, že dejiny Korytničky pokračovali až do zastavenia dopravy a likvidácie trate v 70. rokoch, dúfa, že jej príbeh dorozpráva v ďalšej knihe.